kolegyne, kolegovia, je tu ďalšia dlho očakávaná téma, Adduktor Canal Block. Poďme si niečo k tomu povedať. Adduktor Canal Block je alternatíva k femorálnemu bloku s tým, že je to motoricky šetriaca blokáda s následnými benefitmi. Poďme sa teda pomenovať tejto téme. Ide nám v zásade o blokádu nervus saphenus, blokujeme ho niekde v strede stehna. Ide nám tam o analgézu na koleno alebo anestézu, alebo analgézu anestézu mediálneho pruhu predkolenia, kde teda robiť blokádu, najprv si teda dáme nohu do tej základnej polohy a to je, že pacientovi poviem, nech trošku vyrotuje a takto dá nohu trošku vonkajšia rotácia a OK. Literatúra uvádza, že externý landmark, teda tam, kde sa ten adduktor kanál nachádza, je vzdialenosť medzi spina iliaca anterior superior a patelou. Spravíme si spojnicu a niekde zhruba v polovici by mal byť náš adduktor kanál. To je samozrejme na externý landmark. Zoberiem si sondu a pôjdeme následne hľadať interné landmarky. Teraz si ukážeme základné pohyby sondou. Preložíme sondu teda na stred stehna. Hľadáme mediolaterálne femorálnu artériu. Tak. Ktorú má tu. A potom budeme robiť pohyby kraniokaudálne sondou. Čiže kraniálne, kaudálne a budeme sledovať, ako sa musculus sartorius pohybuje nad artériou femoralis. Máme nájdený základný obraz. Teraz si popíšeme, čo vidíme. Najdôležitým landmarkom je femorálna artéria. Nad ňou sa nachádza musculus sartorius. Laterálne sa nachádza vastus medialis, áno, vastus medialis laterálne, a toto máme svalstvo, adduktorové svalstvo. Ešte dôležitá vec, keď uvoľním tlak sondy, tak sa tu nachádza aj femorálna vena. Vždycky uvoľní tlak sondy, aby ste videli, kde sa nachádza. Niekedy sa nenachádza takto laterálne, mediálne, ale laterálne, a vtedy býva problém. Pre úplnosť, toto je laterálna strana a toto je mediálna. Ak sa tá vena nachádza laterálne, stojí vám trošku v ceste, dať pozor, aby ste neurobili do nej punkciu. Tak, teraz si povieme, ako vyzerá, keď prichádzame s ihlou. Najprv si treba povedať ešte jednu vec. Kde presne je teda ten adduktor kanála, lebo toto je ideálny obraz. Ako som spomínal pred chvíľou, pohybujete sa sondou nad artériou kraniokaudálne. Všimnite si, ako sa musculus sartorius hýbe. Kraniálne je laterálne, kaudálne sa posúva mediálne. Na to mám skvelú fintu od primára Miša Venglarčíka z Banskej Bystrice. Predstavte si, že toto je hlava piráta a toto je pirátska čiapka. Nasaďte mu tú čiapku na stred. Teda sartorius je na obe strany rovnako uložený nad femorálnou artériou. Tedy máte zaručené dobrý bod, to je miesto, kde sa pícha adduktor kanál. Tak, máme vysvetlené, ako to vyzerá po internom landmarku. Poďme si povedať, ako príde ihla. V zásade máte dve možnosti. Ukážem vám prvú. Ihla prichádza medzi musculus sartorius a vastus medialis v tomto septe medzi nimi. Pomaly si môžete hydrodisekciou urobiť, rozdeliť svaly od seba a urobiť cestičky pre ihlu. Pozor, v tejto lokalite asi zhruba tu sa nachádza veľmi dôležitý nerv, volá sa nerv tu vastus medialis. Na našom pracovisku to robíme tak, že túto blokádu, aj keď je motoricky šetriaca a nervus saphenus, ktorý sa nachádza tu, je senzorický nerv. Nerv tu vastus medialis je motorický. Čiže my používame neurostimulátor a hľadáme zášklby, keďže nerv tu vastus medialis, hľadáme zášklby vastus medialis. Dajte si pozor, ak chodíte interceptálnym prístupom, aby ste tento nerv
nepoškodili. Práve na to používame motorickú stimuláciu a keď sme pri ňom blízko, obalíme ho 10 ml lokálneho anestetika a pokračujeme potom následne s ihlou ďalej na nervus saphenus. Nerv vastus medialis sa v literatúre uvádza napríklad na tepky kolena ako pomaly 50% zdroj bolesti. Nestačí zablokovať len nervus saphenus, ale aj nerv vastus medialis. Na našom pracovisku to robíme tak, je podáme 10 ml 0,25 chirokainu na nerv vastus medialis a 10 ml na nervus saphenus. OK, obalili ste nerv vastus medialis, pokračujete sem do tohto bieleho trojuholníčka, teraz je to asi na 9. hodine od artérie, ako som spomínal, bacha na vénum, uvoľniť tlak a podáte zvyšných 10 ml, ktorý sa vám šíri takto okolo artérie a vtedy máte blokádu dokončenú. To je ten intermuskulárny prístup. Sú ale pracoviská, ktoré vám povedia, že stačí transsartoriálne. Jasné, je tu aj táto možnosť. Na našom pracovisku využívame prístup transsartoriálne vtedy, keď potrebujeme zablokovať iba nervus saphenus. Teda vlastne ide nám o analgézu nie kolena, ale čo ja viem, potrebujete spomínaný mediálny pásik predkolenia aj mediálny pás kože na predkoleň, ktorý on inervuje. Vtedy dávame transsartoriálne vedľa artérie 10 ml stačí.